Mnohí z vás sa nás pýtajú, či máme v ponuke aj kuchynské doplnky. Tak vám ich dnes ukážem. Naša široká ponuka obsahuje aj kuchynské doplnky od známych značiek, ako je napríklad talianska značka Nuvole di Stoffa. Ďalšiu značku našej širokej ponuke môžete nájsť dánsku značku Ibbe Larsen. Ďalšia značka v našej širokej ponuke je slovinská značka Isabel Ross. Značka Chic Antique vás osloví typickým provensalským štýlom. Najväčšia časť našich kuchynských doplnkov je plná cenovo dostupných riadov. Tohtoročná jarná kolekcia je plná krásnych jarných farieb, ktorá sa cenovo pohybuje od 3,80 €. Okrem drevených dosiek na krájanie máme v ponuke aj rôzne mažiare. Nás si prídu na svoje aj milovníci minimalizmu s takýmito krásnymi riadmi od 3,80 €.